Ahojte, vítajte na mojom YouTube kanále, som Michal a dneska si poviem trošku to, že nechápem slangy dnešnej generácie alfa. Ja nie som generácia alfa, ja som Z, takže tak. A moje generácie sú iné slangy, moje generácie sú I don't know, by the way, TC, KKS a TTI, alebo TSM, alebo JNN. Ale tá generácia alfa akože je trošku strašná, nič zlom, ale že skip the toilet, slay, very stupid glow, fakt ľudia, akože nie, ďakujem. Alebo že kameraman, skip the toilet versus kameraman, come on, ne, tohle nejde reálne, to sa mi nelíbi, ale akože fakt. Tí, ktorí ma nepoznáte, tak som tiktoker a youtuber. Na YouTube som začínal práve pred chvíľou. Rozbieram si svoj TikTok účet, tam už mám pár tisíc, takže tam môžete sledovať. To máš niekto, tak ma sledujú, lebo ak ma nesledujete, to je hrozné, ale potom zistil, že 30% ľudí ma nesleduje na mojom YouTube kanáli a 9% ma sleduje na TikToku, akože toto má byť čo ľudia. Ale ináč, budem rád za odber, follow, like, kom a kritiku si zoberiem ku srdcu, aj tak z kritiky mám viac views na mojom TikToku, reálne. Pozrite si video, že reálne. Ale veď ty nemáš ani na iPhone. Akože fakt reálne nemám na iPhone, mám na iPhone, len nechcem iPhone. Nie som dnešná generácia, že pozrite sa na mňa ľudia, ja mám iPhone a teraz sa s tým proste flexím. Ďalší slang generácie flexím, red flex. Reese. Ešte čo také, neviem proste. Majte sa krásne a toto bolo YouTube video. Čaute.